Takže zdravie vás, s vami je Timur a dneska si zahráme hokej. Budeme hrať za Slovákoch a budeme hrať majstrovstva sveta. Hokej 24 All Start. To máme zapnuté. Táto hra je výnimočná v tom, že máme 3 batérie. Tuto to môžete vidieť. Tu máme 3 batérie a 3 zápasy. Jeden zápas má celú batériu. Reštartovať, áno. Muži Slováci. Máme Slováci. Rusi, Fíni, Lotyši. Toto sú prípravné zápasy. Tak dneska dáme len prípravné. Jak sa mi podarí, tak dáme aj z majstrovstv. Už to tu máme. Tak, poďme. Kedy? Poď, máme to. Ideme. Poďme, prihrám. Oblachneme ho. Máme. 1-0, Fíni. Aj, Fíni majú. Skoro dali gól. Poďme. Som tak sám oblaknul. Škoda. Nie. Preto. Čo je? Buglo sa to. Buglo sa to. Mimo. Poďme, hrajme. Fíni. Už som zabudol. Prvá tretina. Dneska dáme asi len jeden zápas. OK, odlafnem ho. Zle som na to špule. Som chcel prihrať a tak dať gola, ale nepodarilo sa mi. Nevadí, dáme to. Op. No, prihrám. Čo je? Tak, prihrám. Je to tam. Máme druhý gól. Hráme. Oblaknem. Nie. Fíni majú dobrého brankára. Nie, zase. Jeho sa nedá proste oblaknúť. Dobre. Som sa zľakol, že budeme mať góla. Dobre. Ja som nebil. Prečo som nebil? Tak. OK. Tretia tretina. Nevadí.
Je to tam. Vlastne sa nemusel. A ideme. Oni nám dajú góle. Chytaj. No, ja som to vedel. Rovno. Tak. Je to tam. To máte za to. Teatr sa nám pomaly končí. Idem tak dozadu. Tak, presne. Asi to budem takto robiť. Tam. Uvidím, ako nám. Poď. Je to tam. Koniec. Vyhrali sme. 7-1. Allegro Day sú tu.